Satka, ahoj, asi si tu? Saďte na policajnú Slovensku, krásnu nádhernú najkrajšiu. Jaký to je systém? Počítačový spečat. Prepatovania, Walkman. No, poď si to ešte raz do kamery. Takže, jeden chlapík došiel do obchodu a povedal, že jednu Slovensku ročenú hudby, že taký počítačový systém, taký computer. A my ste na to úplne ujedíte, že Saška, ty máš vlastne na všetké hnídy. Ale nechcete, že Saška to... Aj keď sa umýjú, sú krajšie. Ale Saška, zamestnite, keď sa umýjú, sú najkrajšie. A ja ich mám druhý deň po umytí, ale sú... Jaké sú, no? Neviem, také počítačové. Slovenská scéna, no ešte raz. Netujem to už. Ne, to je vtipné. Nie, to prisahám. Dobre, takže, do mesiaca stane a taký ľud, ktorý to bude buzerám, vieš, i tú kabelku, že nemala na hlave, tak došiel. No, jednu Slovensku, gula, to tu za takú gulu, a už je. No, jednu Slovensku, došiel vás poprosím, no, víš, taký pošťový systém. Taký kapíze. Úplne to, čo to povedal, taký kapíze. Tak sa postavil na špičky, jak taký buzerám, jak na chvíľu.